Počuli ste už o filozofii, ktorá firmám umožňuje robiť viac s menším úsilím? Dnes sa pozrieme na lean management. A nie je to len o nejakých procesoch, je to o úplne inom pohľade na to, ako sa tvorí skutočná hodnota. A tu je ten základný geniálny zvrat, ktorý všetko mení. Klasický prístup bol jednoduchý. Spočítame si náklady, pridáme zisk a voilà, máme cenu. Ale lean to obracia úplne naopak. Hovorí, že cenu určuje trh. Takže ak chceme mať zisk, jediná cesta je neustále a systematicky znižovať náklady. Celá pozornosť sa tak presúva z ospravedľovania cien na nekompromisné hľadanie efektivity. Tak, odkiaľ sa tento nápad vlastne vzal? No, nečakajte žiadnu luxusnú konferenčnú sálu. Zrodil sa z čistej nevyhnutosti v časoch, keď prežitie záviselo od schopnosti inovovať v naozaj extrémnych podmienkach. Vráťme sa do povojnového Japonska. Krajina bola v troskách, chýbalo takmer všetko, peniaze, materiál, dokonca aj priestor. Kopírovať americký model masovej výroby bolo jednoducho nemožné. A práve vtedy, v 50. rokoch, prišla Toyota. S ľuďmi ako Taiichi Ohno a Shigeo Shingo, s niečím úplne novým, výrobným systémom Toyota. Až oveľa neskôr v roku 1988 dostal tento prístup meno, pod ktorým ho poznáme dnes. Lean. Dobre, takže ak je cieľom znižovať náklady bez toho, aby utrpela kvalita, prvá vec je stať sa takým, detektívom. Misia – nájsť a zneškodiť skrytého nepriateľa v každom procese. Tým nepriateľom je plýtvanie. A tento nepriateľ má v lean filozofii dokonca aj meno. Volá sa muda. Je to japonský výraz pre čokoľvek, čo spotrebuje zdroje, ale nepridáva žiadnu hodnotu, za ktorú by bol zákazník ochotný zaplatiť. Ak to zákazník nechce, je to muda a musí to preč. Také jednoduché a zároveň silné. Našťastie, nemusíme tápať v tme. Práve Shigeo Shingo, jeden z architektov systému Toyota, nám dal akúsi mapu. Identifikoval 7 hlavných druhov plytvania, 7 oblastí, kde sa tieto straty najčastejšie skrývajú. A tu ich máme. Keď sa nad tým zamyslíme, je to vlastne úplne logické. Nadvýroba. Vyrobíte niečo skôr, ako to niekto potrebuje. Čakanie? Pracovník len stojí, lebo nemá diel. Zbytočný transport? To je presúvanie vecí z miesta na miesto bezdôvodne. Každý z týchto bodov predstavuje stratený čas a peniaze. Úlohou je tieto neefektivity odhaliť a odstrániť. Dobre, takže vieme, čo hľadáme. Ale ako to systematicky odstrániť? Existuje akýsi návod, 5 základných princípov, ktoré nám dávajú jasný plán, ako postupovať. Je to vlastne taká postupnosť krokov. Začína sa vždy od zákazníka, čo presne považuje za hodnotu. Potom sa zmapuje celý proces, krok za krokom. Tretím krokom je odstrániť všetky prekážky, aby všetko plynulo hladko. 4. princíp je prelomový. Nevyrábať na sklad, ale len to, čo si zákazník objednal. A ten posledný, 5. bod, nikdy sa neuspokojiť. Neustále hľadať spôsoby, ako robiť veci ešte lepšie. Je to nekonečný proces. A teraz prichádza tá najzaujímavejšia časť. Ako je možné, že niečo, čo vzniklo v hlučnej továrni na auta, dnes nájdeme, takmer všade. Od nemocníc po softverové firmy. A tie aplikácie sú naozaj neuveriteľné. V zdravotníctve to môže znamenať kratšie čakanie na ošetrenie, v IT zase rýchlejší vývoj softvéru. Princípy lean sa uplatňujú v startupoch, v call centrách, dokonca aj na úradoch. Sú tak univerzálne, že sa dnes vyučujú na rôznych online kurzoch pre manažérov a inžinierov po celom svete. Tento citát to vystihuje asi najlepšie. Robiť viac a viac z menej a menej. Znie to takmer dokonale však, ale samozrejme, nič nie je len čierno-biele a aj lean má svoje odvrátené stránky. Takže, poďme sa pozrieť na obe strany mince. Výhody sú jasné, efektivita, nižšie náklady, vyššie zisky, ale kritici poukazujú na obrovský tlak a stres, ktorý to môže vytvárať pre zamestnancov. A hlavne na tú krehkosť, keď je celý systém vyladený na maximum bez akejkoľvek rezervy, stačí jeden malý zádrhel v dodávkach a všetko sa môže zrúciť ako domček z kariet. A presne toto nás privádza k veľkej otázke dneška. Pandémia nám všetkým ukázala, aké zraniteľné sú tieto just-in-time systémy. Pamätáme si tie prázdne regály v obchodoch, však zastavené výrobné linky. A zrazu sa mnohí začali pýtať, nie je predsa len lepšie mať nejakú tú rezervu, nejaké zásoby pre každý prípad?
A tak tu zostáva otvorená otázka, je maximálna efektivita za každú cenu naozaj to najdôležitejšie v dnešnom takom nepredvídateľnom svete?